zvýšená produkcia kolagénu a zníženie svalového pnutia. Viac si o tom povieme s majiteľom ortopedickej kliniky a odborníkom na liečbu bolesti Petrom Zachvejom, ktorému ešte raz želáme dobré ráno. Dobré ránko prajem. Za akými problémami sa teda na vás pacienti najčastejšie obracajú? Tak sú to rôzne bolesti pohybového ústrojenstva, sú to viac menej zápaly šliach, klbov, sú to bolesti v oblasti pied, v oblasti chodidiel, v oblasti ramien. V zásade celý pohybový aparát, ktorý ľuďoch trápi a ľudia sa s tým trápia niekoľko rokov. Kedy je pri bolestiach ten najlepší čas vyhľadať lekára? Asi to nebude, že hneď keď zacítime nejakú prvú bolesť, tak bežíme. Treba hlavne si najprv uvedomiť, že čo by nám mohlo spôsobovať bolesť. To znamená, že sú nejaké pohybové vzorce, ktoré my máme roky naučené a tie nám vlastne spôsobujú, sú to nesprávne pohybové vzorce a tie nám vlastne spôsobujú tú bolesť. Takže skôr sa zamyslieť nad tým, ako v práci sedíme, čo robíme, ako to robíme a to je vlastne prvý ten moment, kedy by sme mali zabezpečiť tú zmenu a ak tá zmena nepomôže, tak vtedy je už potrebné vyhľadať lekára. Kedy prichádza, alebo kedy už môžeme hovoriť o chronickej bolesti a teda na vás sa obracajú pravdepodobne aj pacienti s chronickou bolesťou? Chronická bolesť je v zásade bolesť, ktorá trvá dlhodobo. To znamená, že v niektorej literatúre sa to popisuje od 6 do 12 mesiacov a tá bolesť môže byť spojená či už so zranením alebo s nejakým iným porušením toho pohybového vzorca. Aj po napríklad vyliečení zranenia chronická bolesť ďalej prebieha, nakoľko my sme nič k tomu neurobili. Neurobili sme znútra niečo preto, aby sme vlastne odstránili tú bolesť a stále používame v práci ten istý pohyb, napríklad práca s myšou, práca s počítačom, sedíme. Dnes je veľký trend sedavé zamestnanie, to znamená, všetky tieto veci nám spôsobujú tú chronickú a dlhodobú bolesť. Ak však odstránime všetko, o čom ste hovorili, čiže zamyslíme sa nad tým, akým spôsobom sedíme, ako trávime deň, koľko chodíme a napriek tomu tá bolesť pretrváva, aké sú možnosti liečby? Takže možnosti liečby sú klasické. Navštívime svojho všeobecného lekára, ktorý zhodnotí náš zdravotný stav, nasadí takúto základnú protizápalovú liečbu a ak tá bolesť vlastne nepominie, tak vlastne ten lekár odosiela k špecialistovi, ktorý už zhodnotí konkrétnu situáciu, konkrétnu bolesť, konkrétny stav toho pacienta a navrhne formy liečby. Jednou z tých foriem liečby, hlavne u športovcov a ľudí, ktorí sa potrebujú rýchlo dostať do pracovného pomeru naspäť, je vlastne tá terapia rázovou vlnou. A to je to, čo vidíme teraz aj na obrázku, terapia rázovou vlnou? Áno, toto je terapia rázovou vlnou v spojení s diatermiou. To je bezbolestná rázová vlna, ktorá vlastne pacientovi pri samotnej aplikácii nespôsobuje bolesť. Čiže bez toho terapia rázovou vlnou bola bolestivá. Liečba bolesti sa liečila? V minulosti, akože terapia rázovou vlnou nie je novinka. V minulosti sa tá terapia rázovou vlnou robila tzv. Pneumatickou rázovou vlnou, ktorá vlastne pri použití a pri aplikácii vytvárala hluk a vibrácie. A ak ste to miesto, kde sa to používalo, bolo citlivé, tak vám mohlo spôsobovať taký nepríjemný pocit. Zároveň vlastne aj pre tú obsluhu to bolo veľmi nepríjemné, lebo to spôsobovalo vibrácie, takže aj tá obsluha nebola v komforte. V čom je výhodná práve táto kombinácia rázovej vlny a diatermie? Tak a hlavne sú to dve metódy. Každá je samostatná. Používa sa vlastne v praxi samostatne aj diatermia, používa sa v praxi aj samotná rázová vlna. To znamená, že výnimočná je v tom, že kombináciou obidvoch týchto terapií sa vlastne znásobuje výsledok samotnej tej terapie a pacient sa rýchlejšie dostáva vlastne do toho komfortu. Aké diagnózy sa dajú liečiť takouto metódou? No ako sme si už povedali, vlastne sú to väčšinou zápaly svalov, šliach, bolesti svalov, šliach, potom rôzne degeneratívne ochorenia, rizartrózy, plantárne fascie pri bolestiach chodidiel, pätové ostrohy, ktoré trápia veľa ľudí, takže napríklad ostatné. Povedzme si, ako často sa musí absolvovať táto terapia, koľko sedení je napríklad nevyhnutných?
Takže pri takej komplexnej liečbe je to 5 až 6 sedení. Záleží samozrejme od pacienta, ako reaguje na tú samotnú liečbu. Doporučuje sa mať rozostup medzi jednotlivými terapiami 48 hodín a trošičku. Záleží od toho, ako ten pacient reaguje, ale najmenej minimálne tých 48 hodín. To znamená, že vieme robiť terapiu rázovo voľnou aj 3-krát do týždňa. Je to efektívne. Je to efektívne, áno. A my tam na tom videu vidíme aj, že používajú aj nejaké gely. Áno. Tie terapeutické gely sú súčasťou vlastne samotnej tej terapie, pretože ten terapeutický gel vlastne nám urýchľuje činnosť samotnej tej rázovej vlny, aj tej diatermy, nakoľko vlastne obsahuje aj on samotné látky, ktoré nám spôsobujú uvoľnenie, liečbu a tak ďalej. Vieme, pre koho je to vhodné, s akými problémami, ale pre koho táto liečba alebo tento typ liečby a postupov nie je vhodný? Máme také kontraindikácie, ktoré vlastne musíme dodržiavať a sú to vlastne deti, kde by vlastne pri aplikácii rázovou vlnou mohla byť narušená rastová štrbina klbikov. Nie je vhodná pre pacientov, ktorí majú kardiostimulátor, pretože narábame s fyzikálnymi metodami, takže to tiež nie je vhodné. Nie je vhodná pre ľudí napríklad s epilepsiou, to tiež nie je vhodná, takže to sú také kontraindikácie u žien tehotná. Erika? Áno, ešte jednu otázku mám. Tam asi je dôležité povedať, kedy nastupuje účinok tej rázovej vlny, lebo to môže pretrvávať aj niekoľko týždňov. A ako dlho ten účinok potom vydrží? Áno, samotná rázová vlna vlastne tým, že máme niekoľko sedení, tak vlastne samotný účinok je až po 14 dňoch po ukončení toho cyklu. Aby ľudia nemali pocit, že idem na razovú vlnu po 3 razoch, som strátil tú bolesť. Áno. A ten efekt vydrží? Je taký, že vydrží dlhší čas? Vydrží. Máme skúsenosti, že po aplikácii razovou voľnou ten efekt je niekoľko rokov. To nám hovorí majiteľ ortopedickej kliniky a odborník na liečbu bolesti, pán Peter Zachveja. Veľmi pekne ďakujeme za návštevu u nás v štúdiu. Pekný deň.